Y esto sí tú ti. Tak to po mně nějaký koupil až nebudy. Kde ste? Ja potrebujem Ako body, keby kde nehrala jak píče, tak podľa mňa to je celkom úhra. Ale dobre sme ho No. zdržali, keď sme sa tu motali v pohode. Len ona tunelovala jak priebaná. Tu máme Ona hneď gen hneď ďalší, to tunelovala. je ďalší No gen. ja mám gen v 3 štvrtke. No Len ten mám môj, ty taký pom... autista. Ide tu, je tu. Hej. Jasne, že mňa jebne tá štetka. Ona mi dribla do genu. Je po mne asi, že? Hej. Ja tu s Ona sa Mexikanom hovorím. preteda proti okolo mňa. Bože, ale je slabá, tupá. Je tu. Hej, hej. Ja, Portuje sa na ja teba, čo je pri bráne. No to je Mišo. Otváram bránu, prosím. No tak to je kurva vyjebaná. Ona pôjde po mne, ja som hitnutý. No nie, nie, ide po mne. A nejde. Ide, bratko. Otváraj rýchlo! Utekaj, utekaj! Mexičan dostal hit, aha, to je bránil. Obieham to, ne, neobieham! Dobre, porti sa do bače riti, idem na to. Ty by si mal ísť A ku tu mám. bráne teraz, ty máš ešte HPčko na to. No ale nie takto, ty pepegáč. Zhadzuješ to Bobo, nice. ikačku! Máš za čo, ty tupý kokot. Ďakujem, Mexičan. Nestíham, ale ja som sa moc zdržal trošku. Debka, ty si tupec, ja nestíham. Stíhaš! Nestíha. Á, čo mi urobil? To je svinia, ona teraz pôjde ďalej. A ty sa môže rekovernúť, pohoda. Však je, len kým sa rekovernem. To! No ale ten hák sa za chvíľu respawní. A ten náš, ak utečie jedno, tak by sme... to je koko. Tak by sme mu tu vyhrali hru a on nás nechal zobrať, ten skurvenec. Rýchlo, hiluj sa, ty pepek, ešte neutekaj, hiluj sa! Tá Ja piča zabrala mňa! Vy kurvy pojebali, ako utečete, ja vám Hiluj prijebem! sa, Michal, rýchlo! A potom vezmi mňa a utekáme! Ja idem utekať preč, ja idem preč utekať, ja ťa môžem ošťať. Poď, rýchlo, chyť ma! Chyť ma! Veď poď ma chytiť, ty autista, čo robíš? Čo si debil? Ty si primitív! To je normálne neskutočné, že ty tu predvádzaš. Kokot, Michal, ty si tak tupý kokot, že mne je teba na piču. Prečo, prečo som ja ťa nehával? Prečo ja som šiel za tebou? Ja som ti šiel pomôcť, ja som taký kokot. Vedel, ja som mohol utiť, ja som Kuba Si Zahra, mo... Nemohol si utiecť, že si sa nabehol jak najväčší autista, počúvaj. Vedel, prečo si mi povedal, že ťa mám zachrániť? Ty si Však tak... lebo tam stačilo prísť, chytiť sa manuálne na 2 sekundy a bolo by to pohodička. Tak to sa ťa chytí, láska, No, som. Ale nie Mišo. pred ňou normálne, keď bola normálne meter. Vedel, ona práve, že akurát otočená bola. No riadne bola otočená, veď som to videl. Ježiš, mne z teba nakúkol, Michal, ty si tak kúpi. Ona sa akurát otočila náhodne. To je úlet. Ty akurát. My sme normálne rozbili jak decko a takto sme to čoukli. Však lebo je tupý kokot. Chápeš? Na čo opravoval bránu, keď už ho šla brať? Však ona, chápeš? Ona keby ho len sekne, tak my sme to vyhrali. No, to bola pohodička. Ja som nevedel, ja tú hru nehrám, nemám na to len Ale ty, 42. čo si tupý kokot, tak keď ide po tebe, tak asi to pustím, nie? Ty práve, Čo, že idem kokot... piť kokot? Normálne idem to spúrčiť do toho zámku kokot a normálne idem si ho tam honiť? Že na mňa bol veľký tlak, aby po mne Kubo kričal, čo je ono, to mám držať. Tak som sa bál. Ale nie takto, jak Pepe nič. Ale tak ja som sa zľakol.